Ale aj u nás sa to oslavuje stále, ako zase netvárme sa, že nie. Ja som naozaj zašla do kvetinárstva z podobného dôvodu kytičku svokre kúpiť a bolo tam veľa mužov, veľa a kupovali kytice a predo mnou stal taký pán z takých stredných nejakých rokov a kupoval kyticu krásnu, mu urobila a keď mu povedala cenu, to bolo super, ako začal, že... Viete čo, ale tak zase nemusí byť až taká, že... Takže keby ste tuto tie bobule červené, to sa tam ani nehodí, tak vyťahla tie červené bobule a zaspodala cenu, on viete čo, aj ten eukalyptus, by to vôbec, ako, keby len tá tráva tam bola s tým. A už ju to naštvalo, lebo som videla, že ju to zlostiepa pre Boha živého. Tak vy ešte aj dnes šetríte na manželke? A on sa tak na sekundu zamyslela, pán, nie, dnes nešetrím na manželke, dnes šetrím manželke. Čo som ja logicky vydedukovala, že kupoval nejakej inej a ozvalo sa v ňom svedomie a chcel ju zlacniť. No, pekné od neho. Kupoval za manželkine peniaze. To je za pekný chrúd. Je. To je jedno, lebo aj tej mal kúpiť. No. Už keď raz nejakej... Tak akej... tej riadnu kyticu manželke Snežienky. To sa...